és ez nagyon jó is legyen órás 20 perces, automatikus bemutatott tartalom, minden arról van, amit most nálad itt lehet, nagyon jó kis zsákolásokkal fogják lezárni a mai napot, és bízom benne, hogy nagyon sokan leszik majd. Możesz zapnąć? A to zapnąć. Jej, tak no. Tylko na razie. Nie wiem, gdzie to mam. Nie wiem. Ty sama możesz? Hej. To super, że? Ja sobie nie wiem, zapomnieć. Anka. Hej. Widzę pocit, że jest tak wysoko. O, ja się cieszę. Jeszcze na ulicy, kiedy będę miał to tiež budem natáčať dobre. Nie masz odlesk okna? Trošku tam dole je niečo také, ako Lebo sú aj také otvorené okna vzadu. Že môžeš potom tak z boku natáčať bez okna, vieš, keď bežte na ulici. Jani? Teraz, keď chceš vystúpiť? Že tu potom sa dá prestupovať na červené, na 24, keby sme chceli niekedy. Ale to asi môžeme chodiť do kola, že? Však urobíme jeden okruh a sa rozhodnú, že urobíme okruh. No, urobíme okruh. Čiže na konečnú? Že môžeme potom ísť aj na červený. Teraz sme na žltom. Neviem.
Čo mi Tu sa dá prestúpiť na červené. Tak ešte pôjdeme jeden. Skús poďme výbať, lebo to by musel Nie, jasné, uvidím potom, dobre potom, no. Také husle, že? Som strašne zlesením, lebo toto mi zavadzia ten... Aha, však si pôjdne presadnúť, že nie? Nemôžem. Chceš to mať v kuse? Už tu zostane. Môžeme to zajtra zopakovať. Aspoň si vyskúšam. No, tam sú aj otvorené, ale do bokom sa dá. Nie, dopredu už keď som... Že som niečo vyskúšal. Budete prekvapení. Aho, tam ide. Samostatný test tam išiel. Hej. Takú resku muziku. Hej. Myslíš, že Maďarska? No určite. Chce sa propagovať. A čo to je zač, nevieš konkrétne? Keď čardáše. Jaj, a nie taká klasika, myslíš? Áno, také čardáše, také z 19. 20. storočia, tak Ja, 19. tak to je také... No nie je to až úplne také... Je to také modernejšie, ale je to také stále klasika taká, no. Jaká dáma tam je, Hanka vpravo. Aha. Čo mi to hovorí anglicky? Tebe to hovorí česky? Hej, anglicky. Anglicky? Lebo že môžeš nájsť autobus na druhej strane, hej. Tam si hovorí všetkým anglicky. Oh. Že you can find the red bus on the other side of the road. Aha, že keď chceme prestupovať, Aha. super, že to povie. Potom raz prestúpime, dobre, keď už to prejdeme. Aby sme aj červenú trasu Neviem, mali. prečo to hovorí po anglicky, možno je to univerzálne, že pre všetkých. Že Asi, tam, no. to je super. Že Andrášik na jej hotel. No, slávny je. A keď budeme dneska chcieť ísť naspäť na autobusom, ona nám zabrala tie listky, to nás pustia na tie, čo máme. Aha, hujer, keby tam bolo to ináč napísané, tak by to bolo jak ten hujer, že? No, no. Že ten, To je hodina, že? Hojer. neviem. Po nemecky, neviem. No, Neviem. určite. Sú tam hodinky. A hujer je čo, nevieš? Nič, meno. No. Takže tie mená bývajú odvodené od niečoho.
autobus. Aha. Ale ten je otvorený. Prosím. Že ten je otvorený, to je tiež... Aj na ten môžeme ísť potom. Tam máš češtinu? Áno. Tam je nejaký vzadu, nejaká lanovka, že? Áno, tam je taká pozemná lanovka. Aha. Tam je Budavár, ten Budinský hrad. Aha. Neminieš si celú kartu? Nie, neminiem, mami, neminiem. Krásny dom tiež taký Hej, hej. pekný. Teraz mám taký pekný výhľad celkom. A vzadu je taká lanovka podobná tak do hora, vidíš? Hej, vidím. A kde je to bazilika? To sme už prešli. Asi sme už prešli, no. Škoda. Sme v Pešti. Myslíš, že to nie je Buda ešte? Neviem, Buda. To je ten nádor. Nádor, Tam bol... Ideme asi teraz pár. Tam je Picasso, tam je Picasso, to je tá národná... Nekrič. To je tá národná galéria. Nekrič. Ty kričíš ty. To je pekné. Škoda, že to nenafotila. Počkej. Potom ešte, keď sme šli aj pešo, tak môžeme. Keby sme boli niekde pri mori teraz. Tu môžeme niekedy vystúpiť, že? Tam oproti je Picasso napísané. Aha.